Život v slobode. Návykové látky, ako sú alkohol, nikotín, kokain alebo kofeín, majú vplyv na štruktúru a funkciu mozgu. Dokážu pôsobiť na všetky psychické funkcie: vedomie, vnímanie, pamäť, pozornosť, úsudok, predstavivosť a vôľu. Závislosti zvyšujú riziko psychických a fyzických problémov. Okrem toho alkohol a tabak patria medzi najväčších zabíjačov na svete. Ale nemusí to tak byť. Závislosti sa dajú prekonať, aj keď niekedy to znamená čeliť veľkej výzve. Ak bojujete so závislosťou, začnite tak, že urobíte osobné rozhodnutie prestať a odovzdať svoju vôľu Bohu. Odborná pomoc a sociálna podpora vám môžu pomôcť na ceste k novému životu. Život bez závislosti je životom slobody. Začať sa dá už dnes.